Dobrý den, veselý člověk. Občanský, vodičský, technický průkaz si připravíme. Nemá problém. Prosím. Oh, pardon. Viete, že v každej výbave motorového vozidla je potrebná lekárnička. Máte ju? Nemá probléma. Pardon. Prosím. Čo má byť? No, to je lekárnička a to je právnička. Ale ako... Na tú právničku som dostal ako bonus poistky.